Takže dámy a páni, dovolte nám srdečne vás privítať na dnešnej diskusii Pele Mele, ktorá je tentokrát už druhou diskusiou v rámci tohto cyklu, ktoré pre vás pripravujú ženy z Spiša. Prvú sme mali v Spišských Vlachoch, teraz sme v Krompachoch. No a toto podujatie pre vás pripravilo, ako som už spomínala, občianske združenie ženy z Spiša a mesto Krompachy. No a ja medzi nami vítam naše vážené hostky. Srdečne vítam pani Antoniu Koberdánovú a Dominiku Sakmarovú. No a samozrejme chcem pozdraviť aj tých, ktorí nás budú vidieť na videu. A taktiež medzi nami aj vítam folklórnu skupinu Pirečko, ktorá nám spríjemní dnešnú diskusiu krásnou hrou a spevom v takej polovici. No ale najprv sa trošku predstaviť, čo vy na to ste pripravené. Myslím, že asi áno. Pani Antonia Koberdánová, chcem len uviesť na pravú mieru, že naša diskusia sa volá Nie je východ ako východ a možno aj uvidíte, že prečo? Pretože obidve dámy, ktoré tu sedia, istý čas pôsobili v Ázii a mali tam nejaké skúsenosti, zážitky, o ktorých sa práve dnes budeme rozprávať a trošku si možno aj porovnáme to, čo ste zažili tam, čo ste odtiaľ priniesli sem a zase možno aj naopak, čo ste tam priniesli odtiaľ z tejto našej kultúry, z tohto našho Slovenska. Takže pani Koberdánová v roku 2011 sa zo dňa na deň rozhodla, že odchádza teda do Číny. Vy ste tam boli v Číne rok. Nie, ja som išla na rok. Áno. Stála som 11 rokov. 11 rokov, OK. No a vlastne keď ste sa odtiaľ vrátili, tak ste si založili tu na Slovensku vlastný biznis. Začali ste podnikať. No a čo sa týka Dominiky, tak Dominika tá vlastne odišla, pôsobila v Ázii celkovo 6 rokov. Najprv si tam odišla kvôli štúdiu a potom už aj s rodinou ste tam pôsobili, teda s manželom pracovali. No a ja by som sa chcela opýtať najprv vás, čo bolo tou takou motiváciou odísť tam a prečo práve tam odísť do Ázie, konkrétne do Číny? Ja som bola na materskej a bolo to také ťažké obdobie, keď sme sa rozlišili s partnerom a ja som vlastne nemohla sa vrátiť do práce, pretože na mojom mieste v Bratislave niekto bol. Takže som hľadala nejaké také rýchle riešenie a vlastne sestra v tom čase študovala čunčinu, kde pôsobili. Tak mi navrhla hovorí, prečo neprídeš na učiť, lebo ja som učila aj angličtinu predtým, takže hľadali, to bolo takéto obdobie, keď bol veľký boom učenia angličtiny v Číne, tak som išla, mala som proste na to aj vzdelanie. Tak som išla s tým, že hop alebo trochu si tam nájdem prácu, ja som išla na turistické víza a ostanem, alebo nenájdem si prácu, ale budem si sa vrátiť. Aj s dieťačom teda? Áno, si mal vtedy necelý rok a pol, 17 mesiacov, keď sme odišli a bolo to... Ja som nemala čas rozmýšľať, pretože to bolo také, že buď idem alebo nejdem. A sestra prišla, kúpili sme letenky a vlastne išlo sa. Ja som 2 týždne pred letom nevedela stavovať, som sa bála, že do čo som sa pustila, ale v podstate bohužiaľ na Slovensku boli také, neviem aké sú teraz, ale boli také podmienky, že matka s dieťaťom v takomto veku je ako lepra. Proste nikto ma nechcel zobrať ani na čiastočný, proste. Takže som si povedala, že nemám čo stratiť. Išla som na rok s tým, že sestra sa po roku vrátila. No ja som potom si povedala, že ešte rok, a potom ešte rok, potom som si povedala, že tak, kým vlastne si nebudem mať toho dosť, tak ostaneme, no tak to bolo vlastne. No Dominika, ty si synologička, spisovateľka, venuješ sa rôznym aktivitám, spoločenským aktivitám, ale od detstva si veľkou folkloristkou, veľmi vážnou už teraz, dá sa povedať. Čo práve teba motivovalo navštíviť teda najprv Tajvan, potom Čínu a neskôr Južnú Koreu? Ono to bolo v podstate definované už môjim štúdiom, tým, že som začala študovať synológiu v Prahe. Tak
vlastne tam sa počas štúdia predpokladá, že človek určite musí vycestovať, aby vlastne spravil štátny z jazyka. Takže vlastne ešte počas štúdia som prvý raz odletela vždy na nejaký rok, potom na ďalší rok na Tajvan. Väčšinu času som teda strávila práve na Tajvane, kvôli tomu, ako boli nastavené podmienky vycestovania. Potom som si ešte dala ďalší rok v Číne. No a keď už som konečne spromovala a zdalo sa, že bude teda koniec, tak len čo som sa vydala, tak sme sa s manželom aj s malým bábätkom vydali do Južnej Kórey, kde sme ešte spolu strávili ďalšie 3 roky. Čiže ono už to bola taká postupná láska k týmto východným krajinám a to už sa tak nejak stále periodicky vracia. Ale prečo práve tak obidve vás sú tak antiové, že láska, u vás to bolo také, dá sa povedať, spontánne, ale prečo práve Čína, Ázia, nelákajú vás napríklad západné krajiny? Mňa nikdy nelákalo to, čo bolo taký všeobecný úzus. Všetci chceli chodiť na dovolenku do Egypta, pre mňa ten Egypt vôbec nebol zaujímavý. A my vlastne, pre mňa bolo to cestovanie vždy bolo tak lákavé ísť tam, kde to nie je také turistické, kde to nie je také objavené. No vlastne tým, že sestra má tú sinológiu vyštudovanú a vlastne nám tá Ázia vždy bola taká blízka, najmä tá Čína. Vlastne pre nás v rodine ísť do Číny bolo ako keď niekto povie, že idem na dovolenku do Chorvátska. Proste nič také nebolo to, že... Nebolo to až také exotický pojem. Proste tým, že sa to u nás omielalo a sme tam, vlastne otec tam cestoval, sestra tam študovala, tiež bola na Tajvane. Ja som tam bola predtým na dovolenke, tak nejak tá Ázia neprišla nám, že ako... Ja som si to vyskúšala aj predtým, robila som aj v štátoch, aj v Európe a proste to bolo niečo také, že a prečo nie? A doteraz proste tá juhovýchodná Ázia je pre mňa oveľa zaujímavejšia ako ostatné destinácie. Ty, Dominika, prečo práve sinológia, prečo potom, to už je jasné, keď si teda išla študovať, že si tú Čínu teda vybrala, prečo práve tá sinológia teba zaujala, keď si bola mladá a rozhodovala si sa? Ja som mala celkom ťažkosti s hľadaním toho vysokoškolského odboru. Nechcela som, alebo teda naplňala ma hrôzou ísť študovať to, čo si vyberali tí moji spolužiaci, lebo som sa bála nejakého práva, alebo ekonomie, alebo medicíny, ako k ničomu ma to nejak netiahlo, čiže úplne náhodne som vyberala, že čo by ma nejak mohlo zaujať. Tam na mňa pozrela tá sinológia, tak si vrajím vyskúšam to, hej. Čiže nešla som do toho s nejakou láskou v tej čínskej kultúre, to vôbec, ja som išla úplne ako nepopísaný papier. Čo bolo možno dobré, lebo mnoho tých spolužiakov už išlo, ja neviem, ovplyvnených buď nejakými čínskymi komiksami, alebo treba sa zaujímali o feng shui, alebo takéto veci. Takže z nich potom opadávali všetky tie ilúzie postupne. Ja tým, že som nemala čo stratiť, tak to bolo vlastne pre mňa ešte možno výhoda. Zaujímavé, že také to bolo tak možno. Na to, že si teda vyrastala s tým tradičným slovenským folklórom, tak možno by človek teda predpokladal, že pôjdeš ďalej na nejakú etnológiu a tak ďalej, ale ty si práve zvolila teda štúdium tej čínskej azijskej kultúry. Takže tak ja si práve myslím, že záľuby sú najlepšie, keď ostanú záľubami. Aby sa potom človeku nezhrnú sily, alebo tým, že musí sa tým vlastne živiť, tak asi by možno pre mňa folklór stratil to čaro, alebo aspoň tak som sa bála. Takže áno, vždy ostal záľubou až doteraz. A možno aj to je vlastne na vine. Vďaka tomu ma stále baví. No keď ste tam teda prišli obe ako ženy, začali ste pracovať teda, pýtam sa konkrétne vás, vy ste začali pracovať ako učiteľka, ako ste tam ďalej pôsobili, čo ste tam ďalej robili? Tak vlastne pre mňa tá Čína v tom období, ja som bola v takom veľmi tradičnom meste, čo teraz je mega moderné, mega obrovské mesto, čím sa to volá. A všade sú teraz videá o ňom, ale vtedy to bolo veľmi tradičné mesto a tým, že tam bola tá politika jedného dieťaťa, prísť zo Slovenska, kde to dieťa zavadzia do tej Číny, bolo fantastické, pretože ja som chodila na pohovory so synom, nikto ani okom nemihol, každý proste chcete, aby bol s vami na pohovore, alebo chcete, aby mi sa
postarali, proste. Ja som bola na pohovore, syn bol so mnou, nikto sa nad tým nepozastavoval, či som išla do reštaurácie, či som hocikam, všade boli deti vítané, čo bolo pre mňa v tom období to bolo fantastické. A ja som začala vlastne, ja som mala jeden pohovor, ako viac pohovor, ale jeden pohovor som mala tesne pred odletom, s tým, že už som im povedala, že letím. Oni povedali, že dobre, že keď priletíte, ukážte sa. A vlastne 2 dní na to po prilete som išla na pohovor, mi povedali, že ma zoberú. Chodila som aj po iných pohovoroch, ale vždy ma to nejak vracalo k tomu. Ja som nastúpila do bilingválnej škôlky, čo vlastne bola čínska škôlka s bilingválnym vyučovaním a tam som vlastne pôsobila 5 rokov, syn nastúpil so mnou, lebo to bolo vlastne jedno z takých podmienok, že ak ja nastúpim, tak musí aj môj syn, lebo bol vlastne príliš malý na to, aby mohol nastúpiť. Tam od 2 rokov deti nastupujú do škôlky. A on mal rok a pol. A komunikovali ste teda po anglicky? Po anglicky zo začiatku. A doma sme tiež prešli hneď na angličtinu, aby syn sa vedel uchytiť, lebo... Ale s tým, že vlastne ja som si naučila posunkovú reč, takže ja som učiteľkám ukázala, že vlastne tie základné posunky, aby sa vedeli z nich dorozumieť na začiatku. No a deti sú špongie, takže on začal vlastne po čínsky rozprávať a som mala problém rozumieť, pretože on začal myšľať angličtinu, slovenčinu, čínštinu. A teraz ja som vlastne nevedela si rýchlo, hej, tiež som sa učila tú čínštinu a nevedela som si dať dokopy a fakt boli momenty, keď som si povedala pred pána kráľa, ja vlastnému dieťaťu nerozumiem, hej. A potom, zaujímavé bolo to, keď Číňania vlastne mi povedali, ale to on hovorí to, a ja, že aha. Že on rozumie. No a potom si nastúpil, vlastne on keď končil škôlku, lebo 5 rokov v škôlke, jeho prvý jazyk bola čínština, takže automaticky išiel do štátnej školy. Lenže keď nastúpil do čínskej školy, bohužiaľ, tým, že mali tú politiku jedného dieťaťa, tak ten vzdelávací systém je príliš prísny. A vlastne my sme museli robiť aj slovenskú školu, tak ja som pochopila, že to nepôjde, proste nebude sa dať zlúčiť, aby on bol do tej 7. škole a potom, lebo on išiel do školy, potom išiel do školy po škole, jak u nás u družiny, lebo ja som ho nevedela pripravovať. No a potom ešte potrebovala doma sa pripravovať na tú slovenskú školu, tak som si povedala, že toto nie je smer, ktorým ja chcem, alebo my môžeme fungovať. No a tak som si dala žiadosť do medzinárodnej školy, ja som nastúpila do medzinárodnej školy vlastne po prvom pol roku. A tam som vlastne pôsobila 4,5 roka a potom sestra sa medzi tým vrátila do Číny, tak sme chceli byť vlastne konečne po 10 rokoch bližšie ku sebe. Tak ja som zmenila mesto, aby sme boli v rovnakej provincii. No a medzi tým sa stal COVID a tak ďalej, hej, čiže vlastne aj keď sme boli v rovnakej provincii, aj keď sme sa nemohli stretávať, pretože tým, že ja som bola učiteľka, my sme nemali povolenie opúšťať mesto. Takže ja som vlastne nemohla odísť a ona keby prišla a u nás by sa vyskytol prípad covidu, tak ju by nepustili do jej mesta. Čiže aj tak by sa stretávať nemohli, ale to už bol ten rok, keď ja už som vedela, že odchádzame z Číny. Ale stále ste sa venovali teda tej pedagogickej činnosti. Áno. A u teba, Dominika, keď si prišla, teda ako si začala tak pracovať, pôsobiť? V podstate tie prvé roky boli najmä študijné, ale tak moja situácia bola iná, pretože ja som tam prišla už po 2 rokoch štúdia, čiže som sa vedela celkom slušne dohovoriť. A pre mňa to bolo práve o mnoho ľahšie, v tom, že ako keby už tam neexistovala tá jazyková bariéra, čiže bolo potom aj veľmi jednoduché vlastne popri štúdiu pracovať a tak ďalej. Vrátila som sa vlastne po tom 3. roku, ako keby s prestávkami, lebo pomedzi to boli skúšky a také obdobia na Slovensku, teda v Čechách, v škole. No a potom po promóciách, vlastne keď sme sa s manželom vzali, tak ja som nastúpila na matersku. A vlastne, koľko naše dieťa mal vtedy asi pol roka, keď sme vycestovali do Korei. Čiže pre mňa už to boli také príjemné roky, lebo jednak som sa starala o dieťa, potom už o 5 detí v tej Koreji a zároveň popri tom som už písala, pretože to už bol čas, kedy vlastne vznikala moja prvá kniha. Takže pre mňa to bolo v tej Koreji už skôr také spoznávanie krajiny, akože z tej pozície,
že nemusím pracovať a len môžem na to iba pozerať. A manžel rád pracoval? Môj manžel vyučuje slovenčinu pre cudzincov. Takže v podstate v Južnej Kórei učil na univerzite na katedre slovenčiny. Takže v podstate pre nás to bol taký zaujímavý moment, pretože nikdy sme neprešli tou fázou, že sa môžeme rozprávať po slovensky a nikto nám nebude rozumieť. Pretože nikdy sme si neboli istí, že či tam poblízko nie sú nejakí študenti, ktorí teda rozumeli po slovensky. Bolo to veľmi také absurdné, že človek vlastne ide Kórejskou ulicou a zrazu sa mu niekto zdravia, dobrý deň, pán profesor. Takže bolo to také mini Slovensko v Kóreji. Je tam záujem študovať na tej fakulte slovenčiny? Určite áno, pretože keď si vezmeme, že aký je Južná Kórea na Slovensku investor, koľko už je tu kórejských spoločností a vlastne všetky tieto spoločnosti potrebujú manažment. Ideálne taký, ktorý ovláda aspoň trochu jazyk, pretože to sa im tu veľmi zíde. Takže zároveň aj štúdium takého jazyka, možno my by sme si povedali, že neperspektívneho, ale pre tých juhokórejčanov je vlastne možnosť vycestovať do Európy a stráviť tu nejaký čas. Takže v tomto je to pre nich vlastne pozitívne. Že možno to nie je úplne najperspektívnejší jazyk, to určite nie. Skôr je záujem študovať také tie väčšie svetové jazyky. Ale aj tá katedra češtiny a slovenčiny bola celkom obľúbená. No, opýtam sa vás. Mali ste možnosť vo svojej práci aplikovať nejako v tom kultúrnom prostredí nejaké, dá sa povedať, niečo z toho Slovenska, čo ste mali vy také svoje, alebo niečo, čo napríklad robíme iba my tu na Slovensku, oni to nepoznajú, lebo je to úplne iná kultúra. Či boli nejaké také momenty v tej vašej práci, ktorú ste tam vykonávali, niečo také, čo ste ich vyslovene od nás zo Slovenska naučili? Neviem, či konkrétne zo Slovenska, ale napríklad v tej prvej práci ja som zaviedla Vianoce, oslavu Vianoc. To bolo také a hovorili sme o zvykoch, aké my máme. Kliepli sme medovníky s deťmi a sme ich zdobili každý jeden rok a dokonca potom po tej prvej oslave Vianoc v mojej triede rodičia si za riaditeľom povedali, že chcú, aby deti išli do mojej triedy, aby robili niečo také. A zaujala som hodiny varenia, pečenia pre deti. Takisto metodiku, ja som vypracovala celé kurikulum. Metodiku vzdelávala som dostupne učiteľov v prístupe k deťom. Možno tam bol trošku iný prístup k deťom, ešte taká staršia výchova. A myslím si, že, ja neviem, či to bolo čisto slovenské, ale napríklad, keď som mala návštevu, tak som im uverila halušky, ktoré boli vždy obľúbené, vždy mali úspech. A vždy, keď som povedala, že keď chceš ti nabalím domov, že to bolo jasné, že to nabalím. A dokonca riaditeľka, lebo boli sme kamarátky samozrejme, tým, že vlastne musela s nami komunikovať, tak vždy, že kedy môžem priznávať, čo robíte. Je tam do značnej miery teda ovplyvňuje ten režim aj ten pedagogický smer školstva? Tak samozrejme, tá vláda má väčší dosah na to vzdelávanie. Ako som hovorila, keď sme prišli tam taký veľký boom s angličtinou, čo sa vlastne potom zvrátilo a sa snažili okresať tie hodiny angličtiny. Ale to malo celkovo počas toho obdobia, keď ja som tam bola, tam nastala obrovská reforma školstva, kde vlastne chceli obmedziť to, s čím ja som bojovala po nástupe syna do školy, že vlastne deti mali hodiny od pol 9. alebo od 8. do nejakej 4. a potom ešte išli do ďalšej školy, lebo mali krúžky, každý sa učil angličtinu, každý sa učil hrať na klavír, každé dievča chodilo na balet. A tie detská fakt končili o 9. o 10. večer, čo vlastne vláda chcela nejak okresať v prospech tých detí. No a ja si myslím, že v každej krajine tá vláda má nejaká vplyv na to školstvo, pretože väčšinou tie školy sú štátne inštitúcie. A samozrejme každá vláda má nejakú tú ideológiu, ktorá sa propaguje v tých krajinách.
ani si nemôžeme klamať, že si robíme, čo chceme v školstve, lebo to tak nie je. Jasne, tak to bola napočítať na to, čo sa týka našho školstva. Chcem sa opýtať teba, Dominika, ako ty si nejaké tie prvky z našej slovenskej kultúry, ktorú veľmi dobre poznáš, teda vždycky si ich propagovala práve tam, na Ďalekom východe. Čo si tam priniesla? Teda okrem toho, že ste učili slovenčinu, tak ako myslím si, že to je dosť, ale či sa ti podarilo niečo tam proste aplikovať v tej skupine ľudí, s ktorými ty si teda žila a pracovala? Ja si paradoxne myslím, že my máme viacej spoločného, než sa zdá. A hlavne teda musím povedať, že my východniari. Ak som to porovnávala vlastne v kolektíve tých cudzincov, žijúcich v tej ktorej krajine, tak my z nášho okruhu, povedzme, že z východnejších krajín, alebo treba z východného Slovenska, sme sa vedeli začleniť o mnoho ľahšie a o mnoho rýchlejšie, než napríklad ľudia zo západnej Európy, z Nemecka, z Ameriky, trebárs a podobne. Pretože mám pocit, že ešte stále kultúrne máme v sebe vžité mnoho takých zvykov, ktoré už dobre, trebárs sú na ústupe alebo miznú, ale ešte stále my v sebe, kde si to máme, a hlavne tu na vidieku, to sú také tie zdvorilostné konverzácie a rôzne konverzácie v tom duchu, kedy myslíme si niečo, ale hovoríme niečo iné. Treba, keď idete k babke na návštevu a ona vám hovorí 100-krát, že ešte si daj. A vy viete, že tak dobre, párkrát si treba dať, potom už asi odmietnem. Alebo keď vám niekto hovorí, že ste na návšteve, že ale ešte posedte. Ale vy viete, že on to tak myslí, už choďte domov, hej, už je čas. A to je presne to, čo vlastne my ešte nejako dokážeme rozlúsknuť. Ale tie kultúry, ktoré už fakt sú sústredené na tú priamu komunikáciu, že čo si myslím, to aj poviem, tak tí potom, hoci v Číne alebo aj v Koreji, tvrdšie narazili, pretože tam vám nikto nepovie priamo, čo si myslí. Takže vlastne nebol to pre mňa až taký šok, len som sa musela trochu nastaviť na to, že aha, tiež si musím možno všímať, čo mi tí ľudia naznačujú rečou tela, gestami, čo je vlastne medzi riadkami. Ale tým, že som mala tú školu od tých slovenských babiek a od všetkých týchto príbuzných, tak sa to dá o mnoho ľahšie. Pretože to bola fakt taká vec, ktorá vlastne prestupuje celou tú spoločnosťou, Korej možno ešte najsilnejšie. Ale keď sa vyslovene dotknem toho folklóru, tak samozrejme, ja všade, kde sme šli, tak vždy som si zo sebou balila aspoň jeden kroj, takže keby niečo, bola nejaká šanca, takže môžem ho ukázať, niečo zaspievať alebo čokoľvek. Ale paradoxne, ako všetkým sa samozrejme páčilo, hej, oni sú rádi, keď vidia iné kultúry, rádi ukážu tú svoju, hlavne Tajvanci, to bol taký spevavý národ, že oni veľmi radi odpovedali tými svojimi piesňami a tak ďalej. Ale čo ma veľmi zaujalo, bolo práve v Koreji. Opäť čakala som, že to bude niečo podobné, že vlastne človek príde predstaviť tú svoju kultúru, že to pre nich bude možno také nezvyklé, že my ešte tieto tradície dodržiavame, že tie kroje ešte šijeme. Ale paradoxne v tej Koreji je to úplne naopak, pretože tam je ako keby tak silný trend sa venovať tým tradičným odevom a propagovať im, že to vôbec nebolo pre nich nič zvláštne. Ja som im ukázala naše kroje a oni povedali, no pekné, hej, aj my máme také. Pretože v podstate v Južnej Kórei ten kroj, alebo ten tradičný odev, ktorý sa volá hanbok, je ako keby slávnostný, nosí sa pri rôznych príležitostiach, ako je svadba, okrúhle nejaké sviatky, akcie napríklad v škôlke alebo v škole. To sa to častejšie ako nie. Určite áno. A je zvykom, že ten človek ten kroj doma má. Jednak pre deti, jednak pre seba. Ak napríklad idú Korejčania navštíviť nejaké kultúrne pamiatky, tak pri tých zámkoch alebo palácoch majú vždy aj požičovne. To znamená, že ľudia si požičujú ten kroj, aby si išli pozrieť ten hrad v krojoch, urobia si pekné fotky. Je to celé ako keby o mnoho bežnejšie. V niečom je to krásne, pretože my sa na jednej strane plakujeme. Teda nie je to nejak iné, je to prirodzené proste. No, to je otázka. Ja mám pocit, že do veľkej miery za to môžu Japonci, ktorí okupovali Kóreu počas druhej svetovej vojny. A tak sa snažili potlačiť všetko tradičné kórejské, že Kórejčania tým väčšmi na trúc, ako keby tie kroje nosili, zachovávali, snažili sa, aby to vlastne prežilo aj napriek všetkému. Japonci sa s tým nemohli zmieriť. Hej. Oni to stále brali ako niečo zvláštne. Oni už predsa len prechádzali na ten západný štýl života. A
A tí Kórejčania sa nedali. Hej? Oni si nosili tie svoje handboky ozaj, kým sa dalo. Takže môže byť aj tento faktor. Hej? Zase na druhej strane je pravdou, že vláda to vyslovene podporuje. Ustanovili dokonca deň handbokov, kedy sa vyslovene v celej krajine oslavuje existencia tohto odevu, nosenie. Takže aj sa snažia to pretlačiť aj na tie vlády. No a čím vás tento pobyt v Číne, v Ázii ovplyvnil? Tak najviac. Čo mne veľmi dal, hlavne tá tolerancia, taký ten rozhľad, že je niečo úplne iné ísť na východ sveta a ísť na západ sveta. A taká... Mám niekedy pocit, že niektoré veci tu neviem už pochopiť kvôli tomu, že ja som ich tam pochopila. A tá tolerancia, keď my sme prišli do Číny napríklad, tak vtedy to bolo veľké boom, bieli ľudia, ale proste tým len, že som bola beložka, som vyhrávala. A potom sa to zvrátilo počas covidu, keď vlastne mali pocit, že my cudzinci nosíme ten covid naspäť do Číny, keď to odišlo, tak tam boli tie opatrenia veľmi rýchle. Takže bolo to potom naopak, že vlastne ľudia, sme nastúpili do metra, ľudia sa odsunuli a nechceli pri nás sedieť, pretože my musíme ten COVID. Ale taká tá tolerancia, a to mi veľa dalo také byť otvorená možnostiam a názorom, že a nesúdiť ľudí. A dúfam, že aj to ostalo v mojom synovi, a ostane, že tým, že vyrastal v medzinárodnej komunite, najprv len s tými Čínami a potom v tej medzinárodnej komunite, kde boli ľudia z celého sveta, zažil si rôzne kultúry, tak že mu to ostane, že vlastne nesúdiť podľa toho výzoru, podľa pôvodu, podľa reči, ale proste podľa toho, ako sa ľudia správajú. A to si myslím, že to je najdôležitejšie. Čo si odniesla z tohto pobytu? No, ako pre mňa po toľkých rokoch už ani neviem, aká som bola predtým, hej, niekedy mi to ťažko tak hodnotiť spätne. Ja mám pocit, že každým ďalším rokom alebo každým ďalším pobytom človek sa paradoxne naučí viac o svojej kultúre, alebo o tom, že z čoho možno vychádzame my, z čoho vychádzajú oni. Ako keby bolo to pre mňa vždy také pekné zrkadlo. Lebo vlastne, ak človek vyrastie v nejakej kultúre, ako je tá naša, je to jediné, čo pozná, nemá dôvod nad tým nejako uvažovať. Proste prečo robíme to, čo robíme, prečo sa tak správame. Až potom zrazu, keď natrafí na úplne iný spôsob života, tak začne nielen spoznávať to cudzie, ale aj spätne si v hlave prehráva, že aha, prečo sme takí, prečo robíme toto. A mne sa to veľmi krásne ukazovalo vždy, keď nejakí moji priatelia ma prišli navštíviť práve na Slovensku, že som to zrazu videla v tom opačnom garde. Čo boli za veci, ktoré ich zaujímali. A to ma doteraz neprestane prekvapovať, lebo napríklad moja najlepšia kamarátka z Tajvanu, keď sem prišla, oni mali vždy ako keby pripravený vopred veľmi detailný program, čo je také typické pre tú Áziu. Veľa stihnúť, všetko vidieť, proste od rána do večera pôjdeme tam. Oni si za jeden deň naplánovali, že proste uvidíme východ Slovenska, uvidíme Poľsko, uvidíme všetko. Som ich musela veľmi skorigovať, že pri stave našich ciest to ani náhodou nestíhame. A potom vlastne, keď sa už po niekoľkých dňoch tak trochu naladili na náš štýl života, tak odvtedy, vždy keď ona prichádza v rozmedzi pár rokov, tak vždy vraví, ja už nechcem robiť nič. Ja proste chcem prísť ku vám a piť s vami tú kávu na dvore, pretože to je niečo, čo ona nezažila na tom Tajvane, ako keby tým, že máme úplne iné to tempo života. Alebo napríklad, veľmi sa mojim priateľom vždy páčilo, že prečo máme kvety na oknách. To bola pre nich tak nepochopiteľná vec, pretože oni by si všetci dali kvety dnu a vraveli, že prečo vlastne dávate kvety tak, aby na nich videli cudzí ľudia. Hej, pre nich to bolo, že ja si to kúpim, ja chcem na to pozerať. Proste môj byt sa končí tou stenou, tým oknom a to, čo je vonku, ma nejak nezaujíma. Hej. Aj Tajván, aj tá Južná Kórea, to boli extrémne preľudnené krajiny, takže tam človek nemá nárok na nejaký výhľad. Hej, väčšinou,
si môže dovoliť akurát tak vyhľadať na nejaký najbližší dom, nejaký múr. A to prostredie bolo často nejaké zanedbané, špinavé, ale nikto to neriešil, lebo vlastne oni si skrášlili ten dom. Ale zrazu prišli k nám a videli, že my, niektorí teda, chceme, aby to okolie bolo pekné. A to sú presne také tie detaily, kedy sa človek nad tým začne zamýšľať, že ako my to celé vnímame. Pretože keď si porovnám napríklad čínsku tradičnú kultúru, k nej vyšla aj tá korejská, tak vlastne vždy je to ako keby kultúra nejakého spoločenstva, niekde, kde ja patrím. To je moja rodina, to sú moji kolegovia, moja škola, moji spolužiaci, ale to, čo je mimo, to ma nezaujíma, hej, to sú ako keby ľudia. V Koreji sa to prejavovalo napríklad takým zaujímavým spôsobom, že je tam chronický nedostatok krvi v krvných bankách, pretože ľudia nie sú ochotní darovať krv neznámemu človeku. Oni si to tak povedia, že prečo by som ja mal darovať krv niekomu, koho nepoznám, hej, ako vôbec to nevidia tak ako my, že to je nejaký všeobecný dobrý skutok pre celú spoločnosť. Na druhej strane, ak niekto z ich okruhu známych potrebuje krv, tak oni neváhajú ísť okamžite darovať. Až toto je ďalšia vec, ktorá nás takým zaujímavým spôsobom rozdeľuje, že my niekedy ako keby viac myslíme na tú všeobecnú spoločnosť, aj na niekoho, koho možno nepoznáme, možno sa nás nedotýka, ale paradoxne pre tých svojich blízkych alebo pre nejaké svoje spoločenstvo neurobíme až tak veľa, ako zvyknú oni. Ako samozrejme, nedá sa to uplatniť plošne, ale že často sú to práve také drobnosti, na ktorých to vidíme. Ďakujem veľmi pekne. Teraz by sme si dali trošku menšiu pauzu, potom keď skončíme, tak sa budeme baviť ešte o vašej terajšej práci, čo vlastne robíte, ako pôsobíte a čo máte v pláne. Ale teraz by som chcela poprosiť tvojich zverencov, folklórny súbor Pirečko, aby nám spríjemnili túto našu dnešnú diskusiu krásnou správu. Nech sa páči folklórny súbor Pirečko. Prišiel nám tak večer, že sme šali.
tak osloviť vás, milí diváci, či máte nejakú otázku na dievčatá, čo by ste chceli opýtať, čo vás najviac zaujalo, alebo nejaká otázka k téme, možno mimo témy. Nech sa páči. Môžem ja, Dominika? Ja vás pamätám, alebo registrujem vás z relácie Zem spieva, neviem, či dobre. Spievali ste rusínske trio, dievčenské. Či ešte niekedy sa stretávate v súčasnosti? Výnimočne sa stretneme ešte tento rok na jednom festivale, pretože možno sa naše cesty tak trochu rozišli tým, ako každá máme deti a už je ťažšie spolu fungovať, alebo možno každá máme trochu iné projekty. Tak sme sa práve teraz, a po 5 rokoch dokonca, rozhodli, že si odspievame spolu ešte jeden festival. Čiže uvidíme sa vlastne v júli v Uliči, na festivale Ozvený vlčích hôr a teda uvidíme, ako to bude ďalej, či ešte potom niečo nové vymyslíme, alebo to bude len takýto jednorazový koncert. Takže áno, kamarátky sme aj naďalej, ale skôr iba v takej kamarátskej rovine, nie v tej profesionálnej. Ďakujem pekne. Nech sa páči ďalej. Áno. Ja by som sa chcel opýtať, že či tie korejské kroje sú podobné tým našim? No, toto je veľmi zaujímavá otázka, lebo ja som na nich vlastne pozerala už ako človek, ktorý kroje šije, alebo trocha sa rozumie tým strihom. A prekvapilo ma, že veľa vecí je podobných. Ono, možno to nebude vyslovene, že čo máme spoločné, že Slovensko a Kórea, to asi nie, ale vychádza to vlastne z tej jednoduchosti, že čo si človek dokázal doma ušiť sám. Keď sa pozriete napríklad na naše tradičné kroje, oni majú veľmi málo napríklad oblých čiar, pretože to človek jednoducho nedokázal ušiť nejaký oblíh čiar, všetko sú to rovné štvorce a tak ďalej. Presne podobne je to v tých korejských krojoch. Veľmi podobne funguje to napríklad, ako sú spodničky uchytené, takže spoločný základ, akože máme naozaj veľký spoločný základ. Potom sú tam ale nejaké také drobnosti, ktoré vyslovene má Kórea pre seba špecifické. Mne sa veľmi páči, to sa už teraz pochopiteľných dôvodov nenosí, pochopíte prečo, keď poviem, ale do nedávna, do nejakých 40. 50. rokov minulého storočia bola taká móda, že vlastne tie ženské kroje, ženské hanboky mali odhalené celé poprsie. Že vlastne oni mali takú sukňu, ktorá sa začínala kdesi tu, bola až po zem, a potom nejaký taký, nepovedala by som, že lively, možno skôr taký, že krátky kabátik, ktorý bol asi potiaľ, hej. A to bola práve jedna z tých vecí, ktorá tých japonských okupantov tak strašne pobúrovala, že ako tie ženy môžu tak chodiť. Ale podľa toho, čo som sa dočítala, tak to bolo vlastne nejaké vyjadrenie hrdosti a takto nosili kroj len ženy, ktoré porodili synov. Čiže týmto vlastne dávali ako keby najavo na verejnosti, že oni už majú to postavenie, že sú matky synov, čo bolo teda ešte váženejšie. A to bol práve ten znak, že chodili s tými odhalenými prstníkmi. Dnes už sa to už nie. To už asi by nepadlo na úrodnú pôdu, už sú skôr také, povedala by som, akože cudnejšie. Aj celkovo tá móda, ako keby nielen v Kórei, ale aj v Číne, pre ženy sa berie trochu inak. Ako keby veľmi málo sa odhaľujú ramená alebo dekolt, menej sa nosia veľké výstrihy, ale naopak vôbec nevadí, ak ženy nosia úplne krátke minisukňa alebo kratučké kraťasy, to sa nepovažuje, že to je nejakým spôsobom vyzývavé. Takže aj v tejto móde sa to tak ukazuje, že nič na hornej polovici tela asi veľmi neodhaľujú. Ešte niekto by sa chcel niečo opýtať? Ja by som sa chcel ešte opýtať jednu otázku. Keď môžem ešte, keď nemá nikto iný otázku. Ale to je aj otázka na tomku, že čo sa týka tých medzikultúrnych rozdielov, čo sa tam spomínali ohľadom tých kvetín, že sa pozostávalo nad tým, že my máme kvetiny vonku, že ešte keby ste mohli nejaké také príklady uviesť, také, čo ktorým, a hlavne také vtipné, keby ste mohli povedať, aby sme sa trošku zabavili, s čím ste sa stretli v tej Číne a v Kórei. Čo sa týka jedál alebo nejaké klišé. No napríklad v Číne my ideme polievku na začiatku, on nejde na konci. Takže tí deti ale to sa človek chce nájsť, najprv to hlavné a potom za tú polievku.
čo mne bolo dosť také chybné na začiatku, ja som to tak zamínala. Tak my stále tvrdíme, že teda tá polievka nás má pripraviť na tú výchovu, že musíš jesť polievku, lebo taká spokojka mi rozprávala. Nemôžeš, ak môžeš jesť polievku, keď si ješ polievku. Asi až teraz som zistila, že to je bolo. Ale napríklad, čo som hovorila o tej výchove dieťa, že koľko tie deti robia, tak ja som bola celé roky považovaná za nezodpovednú matku, ktorá vôbec nemyslí na budúcnosť svojho dieťaťa, pretože môj syn po škôlke, ktorá končila o 4:45, nemal žiadny krúžok. A nikto to nevedel pochopiť, prečo ja nedbám na budúcnosť môjho dieťaťa. Alebo cez víkendy, že on nechodil na žiadny krúžok. To proste oni nevedeli pochopiť. A stala sa mi taká zaujímavá situácia, keď jeden kamarát, čo som učila pre neho viac v voľnom čase, Filip mal asi 3 roky, čo som ma pýtal, že plánuje, že pôjde na vysokú školu tu? A ja, že prosím. A on, že môže, či plánuje, že pôjde v Číne na vysokú školu? Hovorím, ja neviem, kam pôjde na základnú školu, že tam na Viesnoku. No, že oni to tak majú naplánované všetko, proste tým, že mali to, aj teraz už majú politiku 3 detí, ale mali to jedno dieťa, tak proste to bolo naplánované presne a oni nevedeli pochopiť tým, že ja som mala tiež len jedného syna, že, alebo dieťa jedno, takže prečo ja mu nedávam všetko, čo by mal dostať, pretože ja som bola zodpovedná za to, aby ja som mu vlastne nedávala tie možnosti do života z ich hľadiska. Ešte by ste sa tam vrátili? Žiť? Pracovať? Asi nie. Asi nie. A skončilo to obdobie. No, tam je asi dôležité povedať, že ja by som sa veľmi rada vrátila, ale pracovať pre slovenského šéfa a pre korejského alebo čínskeho šéfa, to je obrovský rozdiel. To je asi ten kameň úrazu. Takže ak by to bolo takto, že ja stále pracujem ako keby pre slovenskú, respektíve českú spoločnosť, ale cestujem si kde chcem, tak to je pre mňa asi ten ideál. Predsa len, no, ako ste spomenuli, že to vnímanie voľného času, pracovného času je dosť iné. Čo by ste možno preniesli, sem k nám na východné Slovensko, čo nám chýba, čo tam oni majú, myslím, v takom kultúrnom, spoločenskom kruhu? Tak ja by som možno povedala také 2 veci. Prvá vec, čo sa mi veľmi páčila, vzhľadom na to obidve z Korei, prvá vec je to, že vlastne človek má všade na verejnosti svoje meno. To znamená, že ak napríklad idete autobusom, tak vzadu na autobuse je veľkými znakmi napísané, že vlastne šofér sa volá tak a tak. Tu je telefónne číslo, hej. Alebo idete na verejné záchody a tam je, že verejné záchody upratuje človek ten a ten, plné meno a opäť tu je kontakt. Alebo treba v obchodoch, napríklad keď sme kupovali med, tak na fľaške medu bola fotka farmára, jeho celé meno, opäť kontakt a ako keby veľmi to v ľuďoch posilňuje to, že ja si nemôžem robiť, čo chcem, pretože ja nie som anonymná. Nedovolí si šofér len tak niekoho obehnúť, hej, alebo nejako ohroziť na ceste, pretože riskuje tým svoje meno, svoju povesť. A ja mám pocit, že my sa v tomto mnohokrát ako keby zakrývame za tú anonymitu, že všetkých, kto ma niekoho zná, je možno hocičo. Toto je podľa mňa v niečom veľmi prospešná vec. A to druhé, asi mne sa vždy páčilo, ako boli Korejčania až smiešne hrdí na svoj národ, alebo ako keby až smiešne hrdí na všetko, čo majú. A to až do takej miery, že keď sme im napríklad varili slovenské jedlá, tak oni na všetko povedali, že aha, ušky, no to máme v podstate, hej, to je skoro ako naše, ale naše sú lepšie, hej. Alebo kyslá kapusta, taktiež, no, to je také kimči, ale to kimči je lepšie a tá vaša kapusta je taká, no. Oni o všetkom boli schopní povedať, že toto je korejský vynález, to sme vynašli my, a boli na to takí hrdí, fakt na veci, ktoré by človek ani omylom nepovedal, že pochádzajú z Koreji. Treba z vianočný stromček, hej. Akože, oni v niečom majú pravdu, lebo najpredávanejšie vianočné stromčeky na svete sú korejské jedličky, hej. To neznamená, že oni ich vymysleli, ale proste už to tam majú. A to je také pekné, akože takéto nastavenie v niečom, i fakt oni do všetkého idú tak hrdo, proste toto je naše, to je korejské. Občas to zašlo až do takých
byt, hej, že boli veci, v ktorých oni sú proste nepoučiteľní, lebo vždy vravia, že u nás to je proste takto to býva tradične, my to inak nerobíme. Typu toho, že nemajú v kúpeľni kúrenie. Aj keď si predstavíte Južnú Kóreu, tak oni majú podnebie zhruba ako my, takže majú tam zimy, majú tam tuhé mrazy a oni si všade do bytu nainštalujú kúrenie, okrem kúpeľne, lebo proste povedia vám, že tradične to sa tak nerobí, my to nerobíme smola. Takže v zime je v kúpeľni 10 stupňov, idete na ten ľadový záchod, to je niečo príšerné. Ale tak to bolo aj lebo my sme boli vlastne Čína sa delí na dve časti, a čo sa týka kúrenia. Ako je Yangtze-Kiang, tak na sever od Yangtze-Kiang, tam je ústredné kúrenie a na juh od Yangtze-Kiang nie je ústredné kúrenie. A my sme boli práve na tej rieke, kde sa tiež nekúrilo. A tie prvé roky zvyknúť si na tú zimu, kde máte vlastne 4 stupne vonku a nemáte ústredné kúrenie, bolo... Ale čím sa kúri, teda nie je žiadne? No oni tradične nekúrili a teraz už teraz si dávajú v tých nových bytoch ústredné kúrenie, ale potom sa prešlo klimatizáciou. Čiže oni mali klimatizáciu, už aj u nás je to, že aj chladí, aj kúri. No a takže my sme vlastne prvé 2 roky fungovali tak, ja som v škôlke symbol chorý. My sme mali vždy otvorené dvere, pretože yin-yang energia musela prúdiť. Čiže vždy bol balkón otvorený a boli dvere, čiže my sme vo vetrovkách sedeli. A teraz zase po nejakých 2 týždňoch som sa vrátila do škôlky, o 2 dní mi hovorí učiteľka, že idú mu zase sople. Že asi by mal niečo začať. Čiže to stále prieva. Áno, a teraz hovorím pre Boha, je 12 stupňov v triede, tak som išla za riaditeľkou, hovorím, si povedala, že keď bude 12 stupňov, že začnete kúriť. A on, že 12 stupňov v triede. A ja, že, lebo bolo vonku 4 stupňa, hovorím, 4 stupňov vonku si povedala, že pri 12 stupňov, nie, pri 10 stupňov začneme kúriť. A on, že, ale v triede 10 stupňov. No to bolo hrozné, akože my sme celú zimu fungovali v jednej izbe, kde sme mali elektrický ohrievač, deky. Oni majú, no v tomto sú ináč fantastickí, oni majú na zimu také oblečenie, čo u nás, fakt my máme tu zimy, ale to neexistujú u nás. Pyžama, termo, ani nie že termo, ale také dekovité. A vlastne takže my sme boli naobliekaní, my sme mali, oni majú vlastne plát a pod pláty sa dávajú také, keď som si dávala z ovčieho lúna šiť, z ovčej vlny, tak oni sa ma pýtali, či chcem sa prikryť s tým, alebo pod seba. Lebo to išlo vlastne na matrač. No a takže bolo to hrubá vrstva na matráci, aby z dola neťahalo, potom vetrovka a vlastne ten radiátor sa večer sa prehodil do spálne, my sme so synom spali v jednej spálni a tam sa vlastne kúrilo, hej, a proste, a potom si človek zvykne. Áno, no dá sa na to zvyknúť, keď je a proste teraz, my sme bežne mali 18 stupňov cez zimu v byte, čo mi neprišlo. A teraz, keď mám v zime teplo, čo moji susedia bohužiaľ sa sťažujú, lebo my veľmi nevykúrujeme byt, takže teraz mi to zase vadí, keď je 22 stupňov v byte cez zimu. Ono sa aj hovorí, že tých 18 stupňov by malo byť, že? Maximálne 20. Takže tam som vlastne pochopila, aký je človek prispôsobený. Musím k tomu dodať, aby to bolo úplné. Ja som všade žila nad tou čiarou, úplne na severe, v podstate na hranici so Severnou Kóreou. Vôbec to nie je také jednoduché s tým kúrením, lebo áno, kúrenie tam bolo, ale o tom, kedy sa zapolo, rozhoduje vláda. To znamená, že keď začali mrazy, tak im vlastne prišlo to rozhodnutie z tých úradov, tak 2 týždne sme ako fakt brzli, až potom úrady dali pečiatku, že teda môže sa v našom meste zapnúť kúrenie. No takže to nie je, že človek si to sám zapne. No a potom zase bol druhý extrém, lebo sestra bola v Taliene a v Pekingu, hej, tiež tam mali ústredné kúrenie a potom sme prišli v Púnej od náš Čunčingu. A tam bol hit v tom byte, pretože sa to nedalo regulovať, oni vykurovali vo veľkom, čiže my sme mali non-stop otvorené okná, aby vlastne sa dalo tam a večer proste my sme spali na dlažke, lebo sa tam nedalo spať pod perinou. Takže to bol druhý extrém zase, no.
chcela by som vám veľmi pekne poďakovať, že ste dnes prišli, že ste nám povedali niečo zaujímavé, aj keď máte to určite kvantum, čo ste tam zažili, pretože sú to naozaj, pre nás Slovákov sú to ako exotické krajiny, za to pre vás to možno tak nepripadá, ale za to som sa aj tak pýtala, že prečo teda Čína, prečo ten ďaleký východ. Takže držíme vám ešte palce v vašej ďalšej činnosti. Veľmi sa čoskoro uvidíme, dámy a páni, to bol Antonia Koferdanová a Dominika Sachmarová. Toto podujatie pre vás pripravilo občianske združenie Ženy z Píša a mesto Krompachy. Už teraz sa tešíme na ďalšiu diskusiu, ale oznámime vám môžete na Facebooku, uvidíte, že je s kým, kde a kedy. No a ja by som teraz ešte na úplný záver chcela poprosiť naše speváčky z folklórneho súboru Pirečko, aby nám zaspievali krásnu pieseň Vodávače budú. A taktiež sa s vami lúčim, prajem vám ešte krásny večer z Vrbíňa. Vodávače budú, hlasy nezabudú. Vodávače budú, hlasy nezabudú. Na spodek Vodávače